Ahojte priatelia, mojim dnešným hosťom je Hopko. Hopko je človek, ktorý mi vedúcoval, s ktorým som vedúcovala a potom odišiel študovať do zahraničia. A teda posledné roky ste veľmi nemali možnosť ho stretnúť tu na Slovensku, avšak možno ste o ňom počuli nejaké príbehy a poďme na to. Ahoj Hopko, jak sa máš, ako sa ti darí? Čau Kika, tak po dlhej dobe sa bavíme. Ja sa mám super. Momentálne som teraz v Amerike, v Chicagu. Konečne sa nám tu oteplilo, takže máme fajné počasie a celkovo darí sa mi dobre. Žijem tu, korona už pomaly ustupuje, všetko sa otvára, čiže je to tu lepšie momentálne, jak na Slovensku v tomto ohľade. A okrem toho teda, že žiješ v Chicagu, tak čo tam robíš, alebo ako si sa tam dostal? No, tak momentálne ja tu v podstate pracujem a moja pracovná pozícia sa volá, že som v podstate profesor na univerzite, ktorý neučí a robí iba výskum. Uh-huh. A teda iba nedávno som dokončil svoje PhD v podstate v Saudskej Arábii a presťahoval som sa tu pár mesiacov dozadu. Čiže to tu momentálne teraz robím. Uh-huh. A skúmaš, čo skúmaš? No, robím výskum, je to v podstate niečo medzi matikou a informatikou. Je to teória optimalizácie, že ako minimalizovať nejakú funkciu čo najrychlejšie. A má to teda hlavné využitie momentálne dneska v machine learningu alebo v umelej inteligencii, strojové učenie. Mm-hmm. Že ako v podstate z dát získať nejakú informáciu čo najrychlejšie. Niečo také sa snažím robiť. Že je to v podstate veľa, veľa matiky, ale nie je to taká úplne hardcore teoretická matika. Je to skôr taká jednoduchšia matika, ale sú to hlavne dôkazy. To, čo robím. Možno trošku kodenie. Dobre. My sa dneska budeme tak akože rozprávať možno trochu o živote a že na čo možno je dobre mať nejaké KMS v živote, čo ti to dalo, čo ti to zobralo a tak. Tak poďme teraz zase akože na začiatok. A ako si sa dostal ku KMS-ku a bol si aj riešiteľ, bol si aj vedúci, čo si robil ako vedúci? Aha, tak ja som sa dostal ku KMS-ku cez PICOMAT. Mňa bavila matika, vždy ma bavila matika. Len najprv som nechcel ísť na sústredko, ale keď ma v 6. ročníku, myslím, že rodičia prvýkrát dokopali, aby som šiel, tak vtedy ma to strašne začalo baviť a odvtedy som bol proste na každom jednom sústredku PICOMATu a po PICOMATe som začal robiť KMS-ko a tiež som bol na každom sústredku KMS-ka ako účastník. Dobre, a potom si teda začal vedúcovať. Čo boli také tvoje zodpovednosti alebo čo si robil ako vedúci? No, čo som robil? Na začiatku som robil iba také, teda v prvom ročníku som iba tak zisťoval, že čo ako iš opravoval, chodil na sústredka nejak. Potom neskôr som začal nejak, myslím, že som vyberal úlohy. Počkaj, ani neviem, čo som teraz robil, keď si spomínam. Viem, že istý čas som písal zadania do KMS-ka, sme ich nejak rozprávkovali. To boli dosť hlúpe rozprávky na to. To musím uznať vtedy. To ale boli také tie, že Jeffovi odletela zo strechy škrydla a má tvár štvorholníka a dačo, uhli, niečo, dokážte. Alebo niečo, že nejaká veta a táto úloha je vlastne o niečom úplne inom a bolo zadanie úlohy. A neviem, také to bolo dosť. Odporúčam každému, možno nech si to pozrie a nech si spraví vlastný názor, ale povedzme, že dal som tomu svoj dotyk tak trošku tým zadaniam. No, každopádne, myslím, že som tiež nejak bol do istej miery zodpovedný za vyberanie úloh a robenie vzorákov alebo také dačo. A v KMS-ku celkovo som bol ako vedúci 3 roky počas môjho bakalára a potom som sa obtrepal do zahraničia a prestal som to robiť. Čiže to je v podstate moja KMS-ková kariéra, skrátke. No dobre. A tvoja nekajmisková kariéra teda ako pokračovala, keď si sa odtrepal preč? Čo si robila? Hej, tak po KMS-ku som išiel do Škótska, do Edinburgu
A tam som začal v podstate robiť moje PhD. A teda téma môjho PhD bola presne to, čo robím teraz, že nejak vymýšľať optimalizačné algoritmy a dokazovať, že konvergujú. Ako som sa k tomu dostal? Dostal som sa k tomu tiež, teda nie až tak paradoxne, cez KMS-ko, lebo poznal som dvoch bývalých vedúcich, čo robili presne to isté PhD v tej istej skupine, kde som bol ja, a tými to v podstate odporúčili, že je to CDčko a Kubo Konečný. Nejakých z nich možno niekto pozná, kto to teraz počúva. Čiže no, oni boli tí, cez ktorých som sa k tomu dostal, že asi nebyť ich, a keby som sa s nimi o tom nebavil, tak sa tam neprihlásim. A hej, že im v podstate vďačím za to, že som v podstate tam šiel. Že je to taká trošku, nie že divná vec, ale je to taký trošku divný pocit, že hlásiť sa niekde, povedzme, že do zahraničia, na štúdium alebo tak, na nejakú školu, kde človek úplne nikoho nepozná, nemá šajnu, že ako to bude. A mne toto dosť pomohlo, že presne tí dvaja CDčko a Kubo Konečný mi vedeli povedať, že je to tu tak a tak, je to tu super, dojdi, všetkým sa to tu páči. A to je ten dôvod, prečo som tam šiel. A bol som potom v Škótsku rok. To je inak veľmi vtipná príhoda, že len potom, čo som prišiel do Škótska a začal som si tam robiť v podstate to PhD, tak asi po 2 mesiacoch mi môj školiteľ, inak môj školiteľ je tiež Slovák a bývalý trojsteňák, teda plus minus po 2 mesiacoch som dostal e-mail od školiteľa, že čau, sťahujem sa do Saudskej Arábie, keď chceš, poď so mnou. Takže ja som si najprv, keď som to čítal prvýkrát, som si myslel, že to je nejaký vtip, alebo čo. Ukazuje sa, že to nebol vtip, že školiteľ sa aj s rodinou, teda dostal ponuku na nejakú profesorskú pozíciu na nejakej relatívne novej univerzite v Saudskej Arábii. A teda mal som možnosť buď ostať v Edinburgu a robiť si PhD v podstate tam, alebo ísť do Saudskej Arábie s ním. Som sa rozhodol, že v podstate si presunúť to PhD do Saudskej Arábie, a bolo to, akože musím uznať, že to bolo veľmi dobré rozhodnutie. A teda po 3 rokoch v Saudskej Arábii som teda sa presťahoval tuto do Ameriky a teraz som tu na nejaký čas. Dobre, si povedal, že to bolo veľmi dobré rozhodnutie. Prečo to bolo veľmi dobré rozhodnutie ísť do Saudskej Arábie? Lebo v prvom rade, keď človek robí nejaké to PhD, tak veľmi dôležitá vec je, že byť schopný ísť na rôzne konferencie, byť schopný ísť na konferencie, byť schopný ísť na nejaké výskumné pobyty niekde a proste, že cestovať a baviť sa s rôznymi ľuďmi. A presne toto som vedel robiť veľmi dobre zo Saudskej Arábie, že tam som mal veľa, veľa takejto možnosti, že povedzme, že peniaze tam neboli vôbec problém, že väčšina PhD študentov má taký ten problém, že majú možno iba nejakých, čo ja viem, že majú dosť málo peňazí na rok na to, aby išli niekde na konferenciu. Ak možno ak ich školiteľ má nejaký grant alebo tak, tak vtedy vedia ísť trošku viackrát, ale nenútne. Akože závisí, a často takéto peniaze na cestovanie sú problém. U mňa tento problém nebol. Presne preto, lebo povedzme, že tá univerzita v Saudskej Arábii, tam profesori majú peniaze. Presne na to. Čiže to bol jeden taký dôvod. Ďalší dôvod bol ten, že celkovo mi život tam dosť tak otvoril oči a mám iný pohľad na svet teraz ako predtým, že kultúra je totálne iná a celkovo spôsob života je iný. A teda ten kampus, kde som bol veľmi taký európsko-americký, že život tam bol do istej miery podobný, ako by bol všade inde, v Európe alebo v Amerike. Že bol to veľmi medzinárodný kampus, ale teda mimo toho ten celý svet funguje inak, že je to takmer ako iná planéta.
Povieš mi nejaký príbeh alebo nejaké také akože porovnanie, že alebo že čo je, čo je to taká iná planéta alebo niečo. Trošku to zveličujem, ale napríklad taká najdivnejšia vec, že čo sa mi stala, že raz som išiel po takom trhu v starom meste Jedi je asi 3-4 miliónové mesto hneď vedľa univerzity. Každopádne, išiel som po tom trhu a väčšinou som tam išiel s takými, že známymi alebo s nejakými kamošmi, ale raz som tam šiel sám. A keď som tam šiel sám, tak tiež ja nie som taký človek, že keď sa na mňa niekto pozrie a usmeje, tak sa pozriem a usmejem naspäť, hej. A ľudia v podstate v tom trhu, oni sa radi rozprávajú. Takže začal som sa rozprávať so zo pár ľuďmi a tak, a náhodne, že mal som zo pár takých 5-minútových debát. A na konci jednej debaty ma niečo šokovalo, akože dosť ma to šokovalo. A no čo sa v podstate stalo, že bavil som sa s nejakým typkom asi 5 minút a po 5 minútach debaty, teda nikdy som ho predtým nestretol ani potom, po 5 minútach akože taká obyčajná debata, že jak sa máš, čo tu robíš a neviem čo, po 5 minútach sa ma spýtal, že are you married? Že či som ženatý. A ja, že nie. A on, že dám ti moju sestru. To ma tak veľmi ma to zaskočilo, že čo sa práve stalo. Ale No no, už si mohol tak byť som. ženatý. Hej, no. Potom som z toho nejak vycúval a ušiel som preč. Je to v podstate. A tiež také veci sa nedejú každý deň a v tej Saudskej Arábii sú. Teda tá rôznorodosť ľudí, čo tam je fakt veľká. Ale vie sa tam človek stretnúť s hociakými vecami. To skôr chcem povedať. Tiež ďalšia vec, čo ma tak dosť šokovala, nie že šokovala, ale tak príjemne prekvapila, že ako veľmi sú tam ľudia milí a takí ústretoví voči cudzincom. Že taká tá ústretovosť a pohostinnosť je niečo, s čím som sa asi nikde inde nestretol. Respektíve, ľudia sú pohostinní všade, ale v Saudskej Arábii to bolo oveľa viac ako hoci kde inde. A to tak nefunguje, že moslimi sú celkovo nejak pohostinnejší ako nejaký taký tu Európa, Amerika? Alebo teda to je taký, akože ja mám takýto dojem, teraz si nie som vlastne vôbec istá, že či tam sú moslimi v Saudskej Arábii, ale asi hej. Hej, Ale sú tam moslimovia, ale povedal by som, že závisí, že kde ako. Že keď ide napríklad človek do Egypta, čo je veľmi turistická destinácia, teda nebol som tam, ale počul som, tak tam tá pohostinnosť až tak nie je, lebo proste chodí tam kopec turistov a ľudia si uvedomujú, že žijú z toho turizmu. Čiže v podstate vedia, že rozumiem. keď tam príde turista, ide tam raz, tak si od neho môžem vypýtať oveľa viac peňazí ako od niekoho iného a teda turista sa nebude chcieť nutne hádať, respektíve turista nevie, tak potom v Saudskej Arabii je to presný opak, lebo tam akože turistické víza dovolili, teda donedávna tam človek nevedel prísť ako turista. Okrem tej moslimskej púte, čo sa neráta úplne ako turizmus. A tým pádom, že tam človek nevedel prísť ako turista, tak keď nejaký Európan alebo Američan prišiel do nejakých takých odľahlejších miest, tak tí ľudia nie sú zvyknutí na to, že tam chodia cudzinci. A tým pádom, že na to nie sú zvyknutí, tak sú. Teda to si myslím, že je jeden z tých dôvodov, nie je to asi jediné, ale tým pádom ľudia sú pohostinnejší. Že stalo sa nám veľakrát, hej, že teda raz sa nám stalo, hej, že stojíme pri nejakej ceste, zastaví nám auto a iba tak nám dajú, že 5 kg ďatľov a povedia, že vitajte v Saudskej Arábii, hej. A pritom som tam už vtedy žil 2 roky, hej, ale iba tak ti dajú 5 kg ďatľov, že tu máš si náš host, hej. cool. A to by sa ti nikde nestalo inde, mám taký pocit. A je veľa iných podobných príhod. No. A teda, aby som to zosumarizoval, že hej, aj práve preto sa mi páčil. Teda som rád, že som šiel do Saudskej Arábie a tiež som možno dokopy mal možnosť asi polovicu času, čo som tam bol z tých 3 rokov, tam nebyť.
že som bol niekde mimo Saudskej Arábie. Či To už na je... tých konferenciách, alebo mal si nejaké prázdniny možno, alebo niečo také, hej? Hej, konferencie, prázdniny, nejaké stáže a tak. A teda tiež všetko toto by nebolo možné bez toho KMSK a bez tých, povedzme, že kontaktov, čo som mal v KMSK. A teda okrem toho, že ti KMS-ko dalo nejaké kontakty, teda dostal si sa do Edimburgu a potom do Saudskej a toto všetko, tak čo ešte vnímaš také, že na čo ti bolo dobré to KMS-ko, či už riešenie alebo vedúcovanie? Tak jedna z takých hlavných vecí, teda asi možno najhlavnejšia je taká, že čo ja viem, že keď idem tak náhodne po ulici a objaví sa mi vo vrecku trojuholník a pretnem si nejaké štyri rôzne čiary, tak viem dokázať, že nejaké body ležia na kružnici. Dobre, robím si srandu. Čože? Ja to myslíš vážne. Nie. To bol veľmi hlúpy vtip. Ešte predtým, to je ako ten, čo sme si mal začali nahrávať. Alebo... Hej, to je ten hlúpy vtip, čo som ti sľúbil. Ešte predtým, ako sme začali nahrávať. Každopádne. Dobre. Ja si osobne myslím, že také tie kontakty, respektíve tá komunita ľudí je to najlepšie, čo KMS-ko vie dať. To si osobne myslím. A teda, samozrejme, že je taká tá zjavná výhoda toho, že človek má dobrých kamošov do konca života. To je niečo, čo ja mám z KMS-ka, čo si veľmi vážim. A že ty... Že je to taká komunita ľudí, čo zmýšľa podobne ako ja. Že vždy, keď prídem na Slovensko, tak sa mám... Je veľa ľudí, s ktorými sa chcem stretnúť práve kvôli KMS-ku. Ale presne tá komunita ľudí je niečo, čo si myslím, že vie... Teda po anglicky je to slovo, že enable. Ako sa to povie po slovensky? No, že ti to sprístupní, že ti to... Hej, že ti to dá prístup k veciam, ku ktorým by človek inak nemal prístup. Že tým, že človek pozná, povedzme, že poznáš svojich vedúcich a tí vedúci poznajú starších vedúcich, tie problémy, ktoré ty budeš riešiť niekedy neskôr, čo ja viem, že čo robiť po bakalárovi napríklad, to je niečo, čo veľmi podobní starší vedúci, respektíve starší ľudia z KMS-ka, ktorých som poznal, riešili niekedy predtým, takže som sa s nimi o tom vedel pobaviť. A ľudia, podobne viem, že veľa ľudí z KMS-ka teda si hľadá robotu a keď si hľadá robotu, tak sa pobaví s nejakými staršími ľuďmi. A to veľa ľudí mimo KMS-ka, povedzme, že nemá úplne. Je fajn teda poznať veľa starších ľudí, ktorí robia to isté, čo ty. Respektíve niečo podobné ako ty. Alebo ich zaujíma to isté, čo ty. Hej, alebo ich zaujíma. Čiže to si myslím, že je tak... pardon. Spôjde, ja by som to chcela tak z jednou vetou zhrnúť, takže že najviac teda pre teba je najdôležitejšie, alebo považuje za najdôležitejšie práve akože tí ľudia, tá komunita a kontakty a toto všetko, hej? Áno, to si myslím, že je najdôležitejšie. Že na druhej strane, čo inak viedať KMS-ko? Dobre, sú tam potom ďalšie dve veci, že jedna je, že KMS-ko vie človeka nejak zlepšiť v tej matike. A to sa mi ťažko súdi, že ako veľmi ma KMS-ko zlepšilo v matike. Asi dosť, lebo práve, že to KMS-ko ma nadchlo pre tú matiku, aspoň riešenie. Vedúcovanie je druhá vec, to organizovanie veci v KMS-ku, že to dá také tie iné skilly do života pre človeka. Keď niekto príde proste na výšku, je prvák, mám, keď som ja prišiel na výšku, mal som myslím, že 18 rokov, mal som v podstate nula životných skúseností a tak. To KMS-ku dá do istej miery takú, je do istej miery tiež škola života, teda organizovanie. Že ako pracovať s ľuďmi, zrazu má človek zodpovednosť, teda veľa zodpovedností, čo sa týka prípravy sústrediek, čo sa týka behu tej súťaže a tak. A to je niečo, čo mimo KMS-ka je dosť ťažké. Teda dá sa k niečomu takému dostať robením dobrovoľníka niekde inde, ale presne ten dobrovoľnícky aspekt je, že
je to, že keď človek niečo robí zadarmo, vie sa ľahšie dostať k väčšej zodpovednosti, ako keby mu za to platili. Keď človek s fakt nula životnými skúsenostiami sa vie dostať cez KMS-ko napríklad k organizovaniu, čo ja viem, že celej súťaže pre veľa ľudí, k organizovaniu náboja a k organizovaniu hocičoho. Že ak človek chce, tak sa vie dostať relatívne ľahko, relatívne veľa zodpovednosti a to vie človeka naučiť veľa. Aspoň ja si myslím, že mňa to naučilo veľa, len znova je ťažké niečo také súdiť, lebo neviem, kde by som bol bez KMS-ka. Jo. Za čo si ty najradšej kýka? Za čo som ja najradšej? Fúha. No neviem, Áno. že ja keď som bola decko, tak ja som bola akože taká pomerne tichá a nespoločenská a neviem čo. A to, že som začala akože robiť semináre a postupne ich organizovať a potom organizovať všetko možné, tak to ma celkom akože, že už sa až tak asi nebojím sveta a viac s ním viem fungovať. Takže tomto mi KMS-ko dosť pomohlo a som za to rada. Dobre, tak to je asi teda všetko k tejto téme. Ja som rada, že si tu dneska Hopko so mnou bol a teraz ešte akože ak chceš povedať ľubovoľnú múdrosť, radu alebo vôbec to nemusí byť ani múdrosť, čokoľvek, môže to súvisieť s KMS-kom, nemusí, tak môžeš. Floor is yours. Aj to, niekto mi vlastne povedal, že si mám pripraviť túto múdrosť a zabudol som si ju pripraviť. Tak poviem vtip hadovi na bicykli, že Môžeš. ide had na bicykli a stretne potkana. A potkan sa ho spýta, že ako môže ísť had na bicykli. A had spadne. Rozmýšľal som, či vysvetlí tento vtip, alebo nie. No, ja som zvyknutá, že ho vždy potom vysvetlíš, lebo vždy sú všetci ľudia, že dobre, teraz akože už skončil, teraz sa akože mám smiať, malo byť to niečo vtipné a teda v mojich spomienkach si do toho ty prišiel úplne s takým entuziasmom a začal to vysvetľovať, prečo to je vtipné a my, že dobre. Alebo sme sa smiali na tebe. Teraz som na tom tak rozmýšľal, že dáme trápnu minútku ticha. Že to tiež vie byť do istej miery vtipné dať minútku ticha. Tiež teraz čo viem spraviť, Adam to môže postrihať naspäť, je, že teraz entuziasticky poviem vysvetlenie vtipu. Môžeš, poď. A necháme na Adamovi, či si vyberie trápnu minútku ticha, alebo nie. Alebo Takže toto môžeme pointa toho nechať s vtipu. týmto, že to vystrihnem, nevystrihnem a nechať sa odšiaľ. Presne, presne. Aj to je možnosť. Dobre, tak idem teraz povedať pointu vtipu entuziasticky. No, takže pointa toho vtipu je, že had nemohol vedieť. A počkať, zabudol som, čo je pointa vtipu. Že ja nemám nohy, tak nemôže ísť na bicykli. Počkaj. Hej, no pointa toho vtipu je, že had nemá nohy, takže nemôže ísť na bicykli. A uvedomil si to, až keď sa ho potkan spýtal, že ako môže ísť had na bicykli, tak preto spadol. No. No. Dokiaľ, asi som sa zhoršil ešte aj vo vysvetľovaní môjho vtipu. Si to asi dlho netrénoval. Asi hej. Tak, No. no, majte sa pekne. Tak, maj sa, Kika. A čau. Takže dosť zle, že Hopko už ani svoj vtip nepozná, nevie ho vysvetliť. A teda, keď ho stretnete, tak sa ho na ňo spýtajte a snáď mu to už pôjde lepšie. Majte sa krásne. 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 Majte sa krásne.